ahojky, tu je Veronika a už sa nám blíži škola za 2 dní, to už je málo. Tak ešte sa poriadne vyspíte a majte sa dobre. Tak, ahojte. Nie, ste si mysleli. Teraz vám ukážem, čo si beriem na oblečenie, alebo do tašky, alebo teda do aktovky. Všetko vám ukážem v tomto videu. Toto video bude dlhé, tak majte pritom niečo na papanie a napíte. Môžeme začať. Ako prvé vám asi tašku si dám sem a hlavne vás musím dať pri tom. To bude inak. Ja si to práve že takto, hej, dám väčšiu. OK. Tam pripravíme oblečenie a tak. Náramky a teda. Tak. Môžeme začať. Ja si tento crop top, hej, je to crop top, áno. Tento crop top si berem, vlastne je tam napísané Paríž, takže Paríž je najlepšie. Čiže ja si dám toto tričko. A potom si berem sukňu, lebo keby som zdala nohavice, bola by som tam takáto sukňa, pekná, taká kvetinkovaná. A vlastne tak to vyzerá. A je to strašne cool, lebo sa takto vyťahuje. Čo? Ale vlastne toto je tak dvojmo. Takže si obliekam túto šiltovku. Tieto ponožky, potom spodné prádlo. Tento náhrdelník od BFF. A potom tento náhrdelník od BFF. Teda, toto som si kúpila ja. Bo to je také, môj štýl je vlastne taká biela čierna. Potom nejaké prstínky, takýto prsteň, to je teraz v móde takéto veľké. A potom vlastne takéto. Kto sa teší do školy? Ja aj, hej, na kamarátu, ale na učení nie. 5. trieda, no, potom vám aj ukážem môj rozber. Takže toto na nohu si dávam, pretože však pekné. A potom nejaké náramky, tento od BFF. A tento od BFF, tam je napísané best friend. Tak. A to je cool, že toto je napísané, aj keď to takto rozsiahnem, tak to zmizne. Ja mám obľúbený je tento, pretože ten je strašne pekný. Ale aj ostatné sú pekné. Tak toto bolo to, čo si obliekam. A teraz to, čo budeme vlastne, to vlastne, čo si vlastne bereme. Takže prvé, si tam dávam pre kamošku teda toto knižku. Potom Blinkbox. Aj ona mi dáva takéto. Tam som ešte vodu, nejaké papanie. Potom pre moju BFF. Toho tu mám veľa, príliš veľa. Babi si budú môcť vybrať môj BFF, že ktoré chcú vlastne. A keď bude chce napríklad toto a henta tiež, tak si dáme raz, dva, tri. Tak. Vlastne, čakajte. Mojej BFF dám v triede tento a pri stýlke má ďalšie BFF dám tento, ale ono nie je v mojom triede. Tento nie je môj taký. Tak preto jeho dám. Ja mám radšej taký tak. Potom na nohu takýto. Alebo počkaj, ho vymením, lebo ten sa mi páči. Pre moju BFF v triede dám jej toto. To nie je na nohu, ale je to vlastne tak. A mne sa to páči, vieš takto.
Alebo to je moje, vieš čo, také tako, že chápete? Tak, to si dávam sem, do tohto, musím tak trošku až sem spadám. Potom pre moju BFF, potom sem beriem takto. Moja prvá BFF je Bibi a Priscilka. Kartičku na autobus. Peňaženku Beer. Pre Bibi. Tak. A ja budem mať to Be Free, ale nebudem to. Čiže to bude cool. A ja sa teším, jak ich uvidím. Sice Priscilka bola u mňa na oslave, to bolo mesiac dozadu, no nie mesiac. Hej, mesiac. No. A to je zatiaľ všetko. Tak, idem vám ukázať moju školskú tašku. Tada! Gold Fluffy Unicorn. Takže tak vyzerá. Ideme dopredu. Poď vlastne takto vyzerať. Tuto, v tomto vrecku mám kľúčik, či proste good. A gumičku na telo som budem rozpustené vlasy. Tu mám potom menšie bombičky. Mám nič. Dve gumy, pretože pomáham. Sluchatka, make-up. Tejto. To je prvé. A to som si mohla dať čip, ale počkaj, skúsime to. Celý máme veľakrát do týždňa. V druhom mám peračník, Gold Fluffy Unicorn, pencilami, potom fixky. Ja vám to všetko ukážem. Poď dole si tam toto. To potreba. Potom pre Bibi dostanem od Priscilky pero, takže ja neviem, kým to písať, takže dobre, to budem sviedať. Tak, v tomto peročníku mám teda fixky. To potrebuje každý dievča. A potom to vám ukážem aj penál. Mám to najlepšie pero. Toto pero je najlepšie, proste také estetika. Takto to vyzerá. Musí sa to čo najrychlejšie, pretože nechcem, aby to bolo tak dosť. Fixky, aj trošku cerusky niekde. Chce? Ešte v tomto videu veľa. Učebnice vám ukážem, no nepoľadko. Týmto budeme byť spolužiakov, keď budú zlí. To je drevo, tvrdé, aby sme mali také ohyby. Ale už nemáme. Slovina. Matika. Povedz si, čo máte taký istý. Anglina. Masa si sa byť v prievidzi. Školná prievidzi, e-škola. A ako majú také isté. Biológia. To bola ľahké biológia. Literatúra. Túra. Dejak. Geografia. Dneska ešte veľa. Hudobná. Kde je Šrek? Čakaj, ja mám akože Šreka. Šrek, to je. Jaj, vulgárne. A posledná, neviem na čo, ale dobre, výtvarná výchova. Výtvarnú a hudobnú máme jedenkrát do týždňa a za to som veľmi rada, pretože ja sa nesnažím. Hudobné, že?
good, ale není to moc good, Veronika, není. Tak to je má šaška, kde mám? Tu mám už iba krémik na ruky a týchto vrecka. A vrecko je roztrhané. Tak. Ja vám ukázať môj mobile. Ja vám povedať môj rozvrh hodín. Niekto nám píše do čitu, tak prosím vás. Počkajte, ľudia. Kurňa, toto sa tam píše. No na matematike uč kvôli tomu, lebo jedna bude mať jednu triedu na troch. Hej, nás bude 30, 31 alebo 20. Ja mu kúpim hrnček. Tak. Tak, nemám Wi-Fi. Kurňa. Mám Wi-Fi. Mám Wi-Fi. No, môžeme ísť na to. Bože, ja som zase z toho WhatsAppu išla preč. No, to mám vlastne tuto. Počkaj, chvíľku. Dobre, takže pondelok máme dejak, potom máme slovinu, potom anglinu, alebo informatiku, neviem, to mám tak spojené asi. Potom matiku, geografiu, telesnú. V útorok angličtinu, biológiu, matiku, slovenčinu, výtvarnú, hudobnú. Potom v stredu angličtinu, slovinu, matiku, etiku, náboženstvo, no. Geografiu a telesnú. Tak toto teda vyzerá. Hej, počkajte. Mám jasku. To vyzerá. No. V stredu som čítala. No tak ešte raz angličtina, slovenčina, matika, etika, náboženstvo, geografia, telesná a štvrtok máme slovinu, anglinu, matiku, biológiu. To sú 4 hodiny, nie? WTF? Máme 4 hodiny? Neviem. Tak, piatok máme... piatok máme... Čo to je? Nejaké literatúru, alebo proste tak. Potom slovenčinu, matematiku, informatiku, angličtinu, to máme spojené. Potom techniku a telesnú máme spojené a telesnú a techniku máme spojenú. To je krásne. No, než to smie. No, čo sa tam píšu? Dúfam, že sa vám páčilo dnešné video a som rada, keď dáte lajčiky a všelijačo. A som rada, že sa vám páči. Love you, bye!